Princovia, grófy, senátori, aristokrati a prekrásne ženy, lagúni a tanečná sála, zamilovaní na gondole. Sme v 18. storočí v krásnych Benátkach. Typický jazyk Strausa, dynamika, množstvo humorných situácií, nádherné ansámble a samozrejme viedenský valčík. Taká je podľa dirigenta Igora Dohoviča opereta Noc v Benátkach. Najväčšie výzvy tejto novej operety boli v tom, aby sme z nej spravili dynamické dielo, ktoré bude mať spád, ktoré bude veľmi zaujímavé. Používali sme rôzne verzie, ktoré sa hrávali vo svete, či berlínska, či viedenská. Snažili sme sa to prispôsobiť samozrejme košickému divákovi, s tým súvisí aj slovenský text. Čo veľmi zaujímavou výzvou bolo práve využitie slovenčiny ako speváckého jazyka, ktorá je veľmi ľubivá a je... Ale samozrejme, že Strauss, keď písal hudbu, nevedel, že sa to bude spievať po slovensky, písal to na nemčinu. Ďalšou veľmi zaujímavou výzvou bola spolupráca s činohercami, s typickými činohercami, ktorí nemajú žiadnu skúsenosť s symfonickým orchestrom alebo so spievaním na javisku priamo s orchestrom, v spolupráci s dirigentom, ktorí nemajú žiadne hudobné vzdelanie. Preto šťastná, buď šťastná Venecia. Ta hudba je napsaná tak, že opravdu tam nejsou pomalá čísla, to je prostě pořád, to běží ve velkém tempu. Jsme se snažili z toho udělat takovou jakoby pohybovou férii a hraně by to mělo připomínat trošku komedii dell'arte, která se třeba zrovna teď nikde kor moc nehraje, takže divák uvidí i trošku jiné hraní, daleko temperamentnější, než na jaké je zvyklý. Hraje se to všechno prostě běží ve velkém a rychlém tempu. By to nemělo být delší i s pauzou než 2 hodiny, to znamená, že má to jen 2 jednání, to znamená, že první i druhé jednání trvá něco přes 40 minut, takže než se nadějete, je vlastně konec a ta druhá půlka je ještě kratší a hraje se ještě v rychlejším tempu než ta první, takže vlastně divák je, co to bylo a už je konec. Princ Urbino usporiada banket a pozve tam významné osobnosti Benátok. Keďže princ je veľký sukničkár, osobnosti Benátok sa boja o svoje manželky. Jeden z nich, Delacroix, sa rozhodne radšej poslať manželku Barbaru preč z mesta. V jeho prípade je pritom obava neoprávnená, lebo jeho manželka miluje Enrika a je mu verná. Princov holič, Caramello, odhalí Delacroixove plány a rozhodne sa ich prekaziť. Barbara chce stráviť noc s Enrikom a vymeniť si šaty s Anninou, zhodou okolností Caramellovou láskou. Caramello nič netušiac uniesie na miesto Barbary Anninu a odvedie ju k princovi. Keď sa príde na zámenu, je už neskoro, tak sa aspoň snaží princa vyrušovať, ako sa len dá, aby nemohol ostať s Anninou o samote. Situáciu nakoniec zachránia benátske ženy, ktorým sa nepáči, že ich chcú manželia skrývať. Počas karnevalového večera sa postupne dá všetko do poriadku, len Urbino tento raz vyjde na prázdno. Urbino sa volá a je to síce nie tanečno-komická rola, ale je to zase staršia tenorová rola, alebo taká rola, kde človek môže trošku ukázať aj spevácké umenie, ale dá sa povedať, že aj herecky sa môže bohato prejaviť. Táto opereta nemá zase nejaké extra veľké hĺbky. A ako náhle sa stratí temporitmus predstavenia, tak môže nastať kolízia. Takže v prvom rade je to tempo, v druhom rade nálada a nemôžem zabudnúť vôbec na srdečnosť. Opereta sa podľa môjho názoru vôbec nedá ináč robiť len s obrovskou dušou a 300% energiou. Každé 2 roky urobíme operetný titul, napriek tomu, že sme primárne operný súbor, pretože si myslím, že je to potrebné jednak pre súbor, je to zaujímavá skúsenosť a veľmi dôležitá skúsenosť pre nás,
aj po pohybovej, aj po hereckej stránke a samozrejme aj po stránke textovej, teda prózy. Scéna nie je taká veľkolepá, ako by sme očakávali pri tejto operete, ale spomenutá dynamika a interdisciplinarita hereckého a speváckého obsadenia dáva hre ozajstný benátsky pocit. Sú chvíle, keď na javisku hrá aj 40 hercov. Opera na pomoc privolala aj hercov z divadla Thália, ale aj študentov zo súkromného konzervatória.